Číselníky programu dlhodobý majetok. Okrem obecných číselníkov používaných v programe, ako je číselník I, čo stredisk, program dlhodobý majetok má svoje vlastné číselníky, ktoré sú v bode nastavenia a služby. Jedná sa o parametre programu majetok, odpisové sadzby, druhy dlhodobého majetku, druhy drobného majetku, druhy obstarania, vyradenia majetku, zoznam kancelárií a zamestnancov, na ktorých je majetok zaradený. Parametre programu majetku zatiaľ nepoužívané, sú tam nastavené sadzby DPH. V číselníku odpisových sadzieb sú nastavené jednak doby odpisovania pre účtovné odpisy a doby odpisovania pre daňové odpisy. Kliknutím na tlačítko Upraviť údaj môžeme meniť dobu odpisu, koeficienty pre zrýchlené odpisovanie pre účtovné odpisy, takisto pre daňové. Kliknutím na Uložiť zapíšem zmeny. Potom tu máme druhy dlhodobého majetku, teda číslo druhu, popis, nastavenie účtov pre odpis, protiúčet pri odpisoch, pri zaradení, účty pri vyradení. Každý druh majetku tu má zaúčtovanie nastavené. V druhy drobného majetku tam sa jedná len nejaký popis a číslo, pretože program drobný majetok neúčtuje. Ďalší číselník, druhy obstarania majetku, zase účet, ktorý sa používa pri obstaraní, popis druhu obstarania. To isté pri vyradení, isto účet vyradenia, popis druh. No a nakoniec tu máme zoznam kancelárií. Každý majetok, každú položku majetku môžeme prideliť buď vybranej kancelárii alebo vybranému zamestnancovi. Pokiaľ nepoužívame podsystém mzdy, tak máme tu zvlášť číselník v dlhodobom majetku. Pokiaľ používame aj podsystém mzdy, tak ten číselník sa automaticky ponúka z podsystému mzdy. Čiže tieto dva číselníky, zoznam kancelárie a zoznam zamestnancov, slúžia na prideľovanie potom majetku jednotlivým zamestnancom pri kanceláriách. Potom tu máme karty umiestnenia dlhodobého, kde môžeme vybrať kanceláriu, program nám vypíše majetok, ktorý na tej kancelárii je zaradený evidenčne. To isté, keď zvolíme osobné číslo, zase vypíšeme podľa osobného čísla. To je všetko, čo sa týka číselníkov dlhodobého majetku.